alebo oddelený pre Boha, tak ja som bol veľmi rád, aby sme všetci boli svätí, aby sme všetci sa oddelili od hriechu a chodili s Pánom Bohom. Tak vás všetkých vítam, ktorí ste tu v sále, aj tých, ktorí nás sledujete. A budem mať chvály, oznámy, chvály, kázeň, aj modlitebnú chvíľu potom. Teraz by som prosil oznámy a po nich potom chvály. Požehnanú nedeľu, bratia a sestry, vám prajem. Mám pre vás pripravených niekoľko oznamov. Začnem s našimi klasickými. Besiedka má svoje stretnutie v nedeľu po chválach. Skupinka v útorok bude v Zemplínskej Širokej o 18. hodine. V stredu bude klasicky biblická hodina o 18. a dorast v piatok o 17. Mládež v sobotu o 17. Budúcu nedeľu budeme mať riadne zhromaždenie so začiatkom o 10. hodine. Z ďalších oznamov brat kazateľ tu dnes nie je odcestovaný a je na pastorálnej konferencii v Českej republike aj spolu s manželkou. Bratom starším by som chcel pripomenúť, že v útorok bude stretnutie staršovstva o 18. hodine. Takisto oznám o tom, že brat kazateľ v stredu a štvrtok nebude v Michalovciach, ale ide na stretnutie rády do Žiliny. Chceli by sme vám veľmi pekne všetkým, ktorí ste prispeli, poďakovať za minulú mimoriadnu zbierku, ktorej sme sa mohli podieľať na ozvučenie, tak vyzbieralo sa na ňu niečo cez 1000 eur. Takže všetkým vám, ktorí ste mohli prispieť, tak veľmi pekne ďakujeme. Takisto chcem pripomenúť seniorom, ktorí ste prihlásení alebo ešte ste sa neprihlásili na senioratné stretnutie v Prešove, seniorské stretnutie v Prešove, ktoré bude 15. novembra, tak potom na to pamätajte, nahlasiť sa môžete u brata kazateľa do 9. novembra. Takisto chcem pripomenúť pre odberateľov časopisu Brána, aby ste tak mohli urobiť. Môžete nájsť viac informácií na nástenke. Takisto nám prišli nejaké nové pomôcky na čítanie od Rastia Betinu a takisto myslím, že chlieb náš každodenný, takže keď by ste mali o to záujem, tak potom môžete u sestry Márii Olejárovej si to zakúpiť. Takže to je z mojich oznamov. Ak máte ešte niekto nejaký oznam, pozdrav, niečo, čo by ste chceli doplniť, tak teraz je na to príležitosť. Môžeš, Miro? Ja by som chcel len poďakovať, keďže tak nejak sa stalo, že ešte odkedy tu boli bratia z Ukrajiny, som tu nestal, a tak chcem sa vám všetkým veľmi, ale naozaj veľmi poďakovať za to, a že ste ich prijali. Chcem poďakovať všetkým, ktorí nejakým spôsobom prispeli k tomu ich pobytu tu. Veľmi mi ďakovali. Veľmi veľa, ako boli šťastní, že mohli byť v našom spoločenstve, že mohli naozaj zakúšať takú Kristovú lásku aj skrze nás, skrze všetko, čo tu zažili, počuli. Naozaj, ako na 3-krát sme sa lúčili a stále im povedali poďakuj, akože dobre bolo, že všetko super a že boli veľmi šťastní. Tak chcem vám to aspoň takto odovzdať a poďakovať vám aj za nich, za to, že ste ich prijali, aj všetkým, čo nejakým spôsobom k tomu prispeli. Takže pozdrav od našich bratov a poďakovanie. Tak ďakujeme veľmi pekne za srdečné pozdravy. Ak máte ešte niečo, čo by ste chceli
Ak nie, tak ja len pripájam, že ak budete niekde cestovať alebo budete na návšteve, tak môžete odozdať pozdravy aj z nášho zboru, všade tam, kde budete. Tak to by bolo z mojich oznamov všetko. Ďakujem vám pekne a požehnanú nedeľu. A tak Pán Boh, chceme vyznávať teraz takú jednu vážnu vec, že si prítomný v našom strede, že konáš mocne v nás. Nie stále to vidíme, nie stále to cítime. A Pán Boh, posilni našu vieru, aby sme stále verili Tebe, verili v Teba, že Ty sa staráš, Ty si s nami. A tak ťa chválime za to, že až doposiaľ si bol s nami, až doposiaľ si nás prevádzal. Chválime ťa za Tvoju milosť. Amen.
cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš, dáš svetlo v tmách, môj Boh, tým si pre mňa ty. Si cesta, zázraky tvoríš, prísľuby plníš, dáš svetlo v tmách, môj Boh, tým si pre mňa ty. Ak viera hýbe vrchmi, tak nech ustúpia. Vyhľadať sme ťa prišli, čakáme na teba, na teba. Čakáme na teba. Aj keď stvorenia si Pánom, srdce mi poznáš, autorom si spásy, od vekov rád ma máš. Čakám teba, kráľ, dlane mám teba ctím, teba len spievam halelúja. Ty si všetko, čo si sľúbil, si verný a pravdivý. Všetky túžby, chcem len s tebou byť, s tebou byť. Čakám teba, kráľ, dlane mám dvihnuté do chvál. Teba ctím, teba len spievam halelúja. Čakám teba, kráľ, dlane mám dvihnuté do chvál. Teba ctím, teba len spievam halelúja.
keď mama obopína, ja zavolám. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Zvelebený buď, keď ma lúč slnka zohrieva, keď je svet krásny bez tieňa. Zvelebený Pán. Zvelebený buď aj na púti, čo ťažká je, aj keď obetu prinášam. Zvelebený Pán. Každú milosť, čo mi dávaš, vyspievam rád. Aj keď mama obopína, ja zavolám. Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Máš právo dať aj vziať. Zvelebený Pán. Máš právo dať aj vziať. Máš právo dať aj vziať. Ja stále spievam rád. Zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš. Zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno máš. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radostnou, tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radostnou, tebou ľúbenou. Ja milujem kráľa, on ľúbi mňa. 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 Ja milujem kráľa, on ľúbi mňa.
čistou a radostnou, tebou ľúbenou. Deti môžu už ísť do besiedky a budeme počuť teraz kázeň. Prosím brata Mira, sa budeme ešte za ňo modliť. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, za tvoje slovo, ktoré hovorí do každej oblasti nášho života a prosíme, aby aj teraz si použil brata Mira na to, aby nás vyučovalo, ako to ty chceš a ako to potrebuješ. Tak buď i teraz v našom strede. Amen. Amen. Tak, bratia a sestry, som rád, že sme sa opäť stretli ako Boží ľud a chceme sa nechať teraz vystaviť vplyvu Božieho slova. Lebo Božie slovo je to, čo formuje a čo vedie Boží ľud. A keď som sa zamýšľal nad tým dnešným textom, tak nebolo to veľmi príjemné. Lebo poučky o tom, ako sa pripravuje kázeň, hovoria, že najprv by ten, čo text káže, by ho mal čítať ako pre seba. A zamýšľať sa nad tým, čo ten text robí v prvom rade v jeho živote. A tento dospálil, pichal a skrátka bol taký, nie že nepríjemný, nedá sa povedať o Božom slove, že je nepríjemné, ale bol taký pichľavý, by som povedal, pre mňa. Ale som rád, že Božie slovo ku nám prichádza, ku takým, aký sme. A tak som rád, že tu môžem byť a podeliť sa aj o tie pichľavé veci, aj o tie príjemné veci. No, chcel by som začať jedným vtipom, ktorý, myslím, že niektorí ho aj poznáte, ale boli takí reportéri a sa pýtali malých žiačikov v škole. A bola taká otázka, aký je tvoj najobľúbenejší predmet? A taký malý chlapček povedal, že štvorec. Mal pravdu, len zle položená otázka. No, aký je tvoj najobľúbenejší predmet? Áno, aj štvorec je predmet, geometrický. Ale tak bolo to také úsmevné. Ale geometrický predmet, ktorý by som chcel, aby sme si dnes zapamätali, je trojuholník. Keď si z dnešnej kázne nezapamätáte nič, len trojuholník, bude to dobre. Bude to stačiť a snáď vás v živote v ďalšom, ktorý nás čaká, po zhromaždení a ďalší týždeň bude viesť a bude vám pripomínať to, čo ten trojuholník znamená. A teda trojuholník je tvar, ktorý je veľmi zaujímavý. Koľko bodov má trojuholník? 3, správne. A je zaujímavé, že trojuholník určuje veľa vecí v našom živote. Pythagorová veta, s ktorou sa počíta veľmi veľa vecí, dokážu sa s ňou určiť uhly, dokážu sa s ňou určiť rôzne obsahy, rôzne komplikované veci, je založená na trojuholníku. GPS signál, navigáciu, ktorú používame, keď sa chceme niekde dostať, keď chceme vedieť, ako je niečo ďaleko, alebo kde to je, používa 3 satelity. 2, nič. 3. Trojuholník. Takže trojuholník zaujímavý v tom, že 2 body sú 2 body. Môžu byť všelijak od seba vzdialené, ale ako náhle sa tam dá ten tretí bod, tak celá tá situácia, celý ten obraz dostáva úplne novú dimenziu, dostáva úplne nový priestor. A to sa stáva v našom živote, keď
vstúpi do nášho života Ježiš Kristus. Z našich vzťahov, ktoré sú ja a ty, sa stáva trojuholník. Je ja a ty a Kristus. A vtedy tento vzťah naberá úplne iné dimenzie. Naberá úplne nový obsah, naberá úplne nové úlohy. A celá 1., 2., 3., 4. kapitola listu Efežanom práve toto vysvetľuje. Hovorí nám o tom, čo sa stalo s našim životom, keď do ňoho vstúpil Kristus. A preto, keď sa chceme zamýšľať nad tými poslednými kapitolami, vždy by sme mali mať na pamäti to, čo je napísané v tých predošlých. Lebo tam hovorí Pán Ježiš, kto sme. Ako sa zmenila tá vôbec realita na tomto svete. A veľmi, veľmi dobre to vystihuje apoštol Ján, keď sa modlí za učeníkov a teda aj za nás. Ján 17, 15 až 18. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich v pravde, tvoje slovo je pravda. Ako si ma ty poslal do sveta, tak som ich aj ja poslal do sveta. Tu nám Pán Ježiš hovorí to, že aj keď sa nachádzame v tomto svete, aj keď zajtra pôjdeme do školy, do zamestnania, pôjdeme na úrad, budeme doma s deťmi, budeme robiť hociakú činnosť v tomto svete, Pán Ježiš nám pripomína, nie ste zo sveta. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Toto si potrebujeme uvedomovať každý jeden deň. Každé jedno ráno si potrebujeme pripomínať, že náš život už nie, naše vzťahy, všetko, čo sa nás týka, už nie je len my a niečo, ale je Kristus nad nami. A ja si uvedomujem a uvedomoval som si vo svojom živote to, že často mnohé trápenie v mojom živote, mnohé pokazené vzťahy, mnohé trápenia, ktoré sa mi zdá, že tá Biblia je tak ťažká. Tak ťažké je ako byť v Božom slove. Tak je to práve preto, že nechávam Pána Ježiša niekde doma. Že môj život nie je o trojuholníku, ale o 2 bodoch. Je ja a niečo. Je ja a ty. Ja a môj šéf. Ja a moja práca. Ale apoštol Pavel aj Pán Ježiš nám hovorí, ale to už tak nie je. Nie ste zo sveta. Vaša identita je úplne niekde inde. Je v Kristovi. A ako náhle začíname rozmýšľať nad nejakým vzťahom, či už je ten vzťah nádherný, alebo je v troskách, potrebujeme vždy rozmýšľať nad tým, kde v tom vzťahu je Pán Ježiš. Je tam vôbec? Ján píše, že posväť ich v pravde, tvoje slovo je pravda. Je Božie slovo v našich vzťahoch? V tých najkaždodennejších. V tých, ktoré riešime, už by sme povedali, až tak podvedome. Tento text, ktorý budeme dnes čítať, nám hovorí o tom, aby sme prehodnotili, aby sme sa zamysleli nad určitou oblasťou vzťahov. A tak môžeme si otvoriť spolu list Efežanom, 6. kapitolu a budeme čítať 5. až 9. verš. Ale hovorím, keď to budeme čítať, musíme to čítať ako tí, ktorí nie sú z tohto sveta, ktorých identita je Kristus, ktorí každý jeden vzťah žijú v trojuholníku. A tak v liste Efeským v 6. kapitole čítame toto slovo. Otroci, z úprimného srdca poslúchajte svojich pozemských pánov ako Krista s bázňou a chvením.
Neslúžte na oko ako tí, čo sa chcú páčiť ľuďom, ale ako Kristovi otroci, ktorí z celej duše plnia Božiu vôľu. Ochotne slúžte ako Pánovi a nie ako ľuďom. Veď viete, že každý, kto vykoná niečo dobré, dostane odplatu od Pána, či otrok, či slobodný. A vy, páni, zaobchádzajte s nimi tak isto. Prestaňte sa vyhrážať, veď viete, že aj váš Pán je v nebesiach. A ten nikoho neuprednostňuje. Tento text by sme mohli povedať, že už je taký neaktuálny. Otroci, páni. Ale uvedomujem si to, že od začiatku sveta, odkedy ho poznáme, sa veci veľmi rýchlo menia. Keď som si pozrel, tak som zistil, že otroctvo bolo zrušené v niektorých častiach sveta 1865. Čo nie je tak dávno. To je 160-170 rokov dozadu. Bolo otroctvo úplne niečo bežné, že človek patril niekomu inému. V tej dobe, keď Pavel písal tento list, písalo sa, že v niektorých mestách väčšina obyvateľov boli otroci. Si zoberte, že v Michalovce majú 40 000 a z toho viac jak 20 000 sú otroci. A bolo to tak normálne. Tak to bolo. A dneska už otrokov síce nemáme, ale takisto sa tie veci veľmi rýchlo menia a aj v tej dobe otroci sa stávali ľudia práve preto, že nemali peniaze. Najlepšie riešenie, ako vyriešiť svoju situáciu, bolo predať samého seba do otroctva. Často to bola záchrana pred smrťou, pred koncom. A tak mojou túžbou je, aby sme sa možno že pri tomto texte odosobnili od toho otroci páni, ale aby sme rozmýšľali nad tým, ako sa správať vo vzťahoch, ktoré dnes môžu byť také a zajtra môžu byť úplne iné. Čítal som teraz jednu štúdiu, ktorá sa zoberala tým, že rozmach strojov je taký veľký, že príde čas, kedy ľudia nebudú mať prácu, lebo tú prácu za nich budú robiť stroje. A že treba už teraz myslieť na to, čo s tými ľuďmi. Ako ich nakrmiť. Keď jednoducho už nebudú potrební. A čo s nimi? Takže môžeme čakať to, že o 100 rokov, teda 160 máme od konca otroctva a možno do ďalších 160 sa dostaneme zase do úplne inej situácie, keď to zase bude úplne inak. Často sa stalo, že aj v tej dobe bol zámožný podnikateľ, ktorý mal veľmi dobrý biznis, ale skrátka z určitej súhrou nejakých okolností sa stalo, že bol otrok o týždeň. Svoj život bol úspešný a majetný, ale zrazu bol aj otrokom. A veľmi intenzívne to vnímam, aj keď chodím do Ukrajiny. A hlavne na východe vidím to, ako sa veci veľmi rýchlo môžu zmeniť. Ako z majetného sa veľmi rýchlo môže stať chudobný. Z nezávislého, ktorý mal pod sebou ľudí, sa stáva závislý na niekom. A preto není podstatné, či sme otroci alebo páni, či sme tí, ktorí majú autoritu, alebo tí, ktorí musia počúvať autoritu. Vždy je dôležité pre nás, že v každom jednom tom vzťahu by mal byť Kristus s nami. V každom tom jednom vzťahu by mal byť ten trojuholník. A keď teda vôjdeme do tohto textu, tak a nielen do tohto, ale do toho aj do tých textov predtým, môžeme si uvedomiť to, že apoštol Pavel nekladie dôraz na práva otrokov
a pánov. Ale na čo kladie dôraz? Na ich povinnosti. Keď hovorí deťom, manželom, ženám, nehovorí o tom, aké majú práva, ale hovorí, aké majú povinnosti. Ale to sa dá zniesť len vtedy, keď máme Pána Ježiša Krista v našom srdci. Dá sa to zniesť len vtedy, keď sme porozumeli, čo znamenajú predošlé 3 kapitoly listu Efeským. Keď rozumieme tomu, keď hovorí napríklad v 1. kapitole, že nás Pán Ježiš požehnal všetkým duchovným požehnaním cez naše spoločenstvo v Kristovi. Keď rozumieme tomu, že sme boli mŕtvi a že Pán Ježiš ešte skôr, ako sme sa stavili svätými pre jeho krv, za nás zomrel. Pán Ježiš je dokonalým vzorom toho, ako sa preniesť zo svojich práv ku svojim povinnostiam. Pán Ježiš umieral preto, nie že by to stálo za to, ale preto, že bol poslušný Otcovi. A preto, keď chceme uniesť tento text, a vôbec je aj texty predtým, aby nás nerozobrali, aby nás nedostali do frustrácie, je potrebné si nanovo pripomínať, kto je pre nás Kristus. Čo pre nás urobil. Čo bolo skôr, ako sme sa stali jeho. Aby sme naplno prežili tú našu stratenosť. Aby sme naplno prežili, ako Pán Ježiš sa postavil ku tomu, čo mu položil Otec na srdce. Zomrieť aj za takého mirakolča. Ja si predstavujem, že keby Pán Ježiš dbal o svoje práva, tak by povedal, za toho mám zomrieť, Bože? Za to, ty vieš, čo on bude vystrájať? Ty vieš, koľko on peňazí prepije? Ty vieš, čo on bude pozerať na internete? Za toho? Ale chvála Pánu Ježišu Kristu, že nepozeral na svoje práva, ale bol poslušný Otcovi. A svoju povinnosť zachrániť aj Miroslava Klča zobral vážne. A s týmto takým kristovským nastavením by sme mali aj my vstupovať do tých vzťahov. A s Kristom vo vzťahu nám je oveľa ľahšie rozmýšľať nad svojimi povinnosťami, ako nad svojimi právami. A teda poďme najprv ku tej prvej časti a tam sa hovorí o tých, ktorí sú v určitej hierarchii nižšie. A tu sú vyzdvihnuté 3 veci. Takže ľudia, ktorí sú pod nejakou autoritou, majú pod ňou fungovať z úprimného srdca, verš 5, bez pokrytectva a ochotne. Verš 7. A keby sme išli len po tomto, tak je to veľmi ťažké. Lebo nie každá autorita je hodná toho, aby sme ju poslúchali z úprimného srdca, bez pokrytectva a ochotne. Ale tam prichádza zase tá nová dimenzia nášho života. Vy nie ste zo sveta. V každom tom jednom verši je poslúchajte z úprimného srdca ako Krista. Neslúžte na oko, ale ako Kristovi. Slúžte ochotne ako Pánovi. Vnímate to, jak Pavel sa stále snaží hovoriť o tom, aby sme svoje vzťahy brali s Kristom. V každom jednom verši je napísané to, že máme niečo robiť, ale ako Pánovi. Ja som raz pozeral jeden film a tam jeden človek išiel urobiť zlú vec
a mal nejaký obraz, na ktorom bol nejaký svätý, tak zobral také plátno a zakryl ten obraz. A potom vykonal tú vec. A niekedy sa mi zdá, že sme takí istí. Chceli by sme slúžiť z úprimného srdca, bez pokrytectva a ochotne, ale zabúdame, že sa to nedá pre ľudí. Že sa to dá len vtedy, keď sa budeme pozerať na Krista. Vtedy sa dá slúžiť aj tomu šéfovi, ktorý niekedy trepe naozaj. A to, že sa budeme pozerať na Krista, nám slúži aj ako sila, ale aj ako poistka. Aby sme neslúžili autorite aj vtedy, keď žiada proti Božiemu slovu. Lebo ako Jan píše, posväť ich v pravde, tvoje slovo je pravda. Keď budeme v našich vzťahoch, kde sme pod nejakou autoritou, mať v jednej ruke Božie slovo a v druhej budeme usilovne pracovať, tak sa nám nestane, že budeme robiť niečo, čo sa Pánu Bohu nepáči. A keď áno, tak vždy má byť to, čo je v Božom slove podstatnejšie. Aj keby to znamenalo, že musíme tú autoritu upozorniť na to, že toto skrátka nemôžeme urobiť, lebo je to proti tomu, čo hovorí Božie slovo. Niekedy sme dohnaní k stavu, keď musíme povedať aj autorite, že toto nie. Toto nebudem robiť, lebo Kristus, ktorého verím, to nechce. Ale niekedy je to dosť ťažké. Môžeme to točiť aj z druhej strany. Takisto hovorí, že ten, kto je v autorite vyššie, kto má autoritu nad niekým, hovorí apoštol Pavel, aby neprekrúcal. Tuto bolo vzťah medzi kresťanmi. Často sa stávalo pánom, ktorých otrok bol kresťan, že práve to, že on slúžil ako Kristovi, tak on to využíval a dával mu ešte viac práce, lebo vedel, že on ju dobre spraví. Ale zase je náročné dávať výplatu niekomu, kto sa fláka. A tiež som mal vo svojej pracovnej kariére ľudí a brigádnikov, ty si nezarobil ani na slanú vodu. Nie to, že by si chcel ešte výplatu. A je to tak. A stretávame sa s tým. Ale aj vtedy nám apoštol Pavel hovorí, že bacha na to. Aj vy máte šéfa nad sebou. Aj keď máte pod sebou ľudí, aj keď máte moc rozhodovať, zadržiavať a púšťať, pamätaj na to, že aj ty máš nad sebou niekoho. A práve na chvíle, keď to je z jednej či z druhej strany veľmi ťažké, keď musíme zapierať sami seba, keď musíme vyzliekať toho starého človeka, keď musíme až na silu brať toho Krista, aby sme sa na neho pozerali, aby sme neodbočili, tak je tu 8. verš. Veď viete, že každý, kto vykoná niečo dobré, dostane odplatu od Pána, či otrok, či slobodný. My sme zvyknutí, že dostávame výplatu od zamestnávateľa. Alebo že nám tých, ktorí sú pod nami, vyrobia na našu výplatu. A je to tak. Ale tu apoštol Pavel upozorňuje, že my máme ešte jedného šéfa. A ten je ten najvyšší, ktorý ukladá všetko. Minule som robil dačo na počítači a tam mi vyhodilo, že váš ukladací priestor na Google disku je skoro plný, kúpte si ďalšie miesto. A tu apoštol hovorí, že v nebi my ako tí, čo nie sme z tohto sveta, máme nekonečný ukladací priestor. A každé 1 euro, ktoré vám váš zamestnávateľ zadržal, alebo váš zamestnanec nevyrobil, sa ukladá. Veď viete, že každý, kto vykoná niečo dobré, dostane odplatu od Pána. Či otrok, či slobodný.
Všetko sa ukladá. To môže byť našou útechou, ale aj výstrahou. Lebo v Kološanom v 3. kapitole, v 21. verši, kde sa rozoberá podobná tematika, zase je napísané, lebo každý, kto pácha neprávosť, príjme odplatu za neprávosť. A tak keď nám je ťažko, či už z jednej strany alebo z druhej strany, môžeme vnímať aj túto duchovnú realitu. Že aj keď sa nám deje krivda, aj keď v tých našich vzťahoch tá druhá strana ide proti nám objektívne, tak to naše utrpenie sa ukladá. To, že sme ochotní žiť s Kristom, ukladá sa. A to je to, kedy my niekedy potrebujeme tak v tej každodennosti vnímať naozaj tú duchovnú realitu. Že nie sme z tohto sveta, sme Božími deťmi, sme dedičmi, sme tí, ktorí raz budú vládnuť s Kristom v nebi. Niekedy sa nám naozaj ten trojuholník sploští na priamku a trápime sa. Ale pripomínajme si, že naozaj my sme s Kristom nové stvorenia. Naša realita sa nekončí smrťou na tejto zemi. Ale bude pokračovať. A preto, keď nám je ťažko, pripomínajme si, že Pán Ježiš vidí. On je náš šéf. A v 9. verši je taká zaujímavá vec a hovorí, a vy páni zaobchádzajte s nimi tak isto a prestaňte sa vyhrážať, veď viete, že aj váš Pán je v nebesiach a ten nikoho neuprednostňuje. Už som o tom hovoril, ale to slovo, ktoré ma zaujalo, je prestaňte. Skrátka, realita Efežanov a naša realita je taká, že aj my máme vo svojom živote veci, s ktorými by sme mali prestať. Duplom vtedy, keď si zoberieme Ježiša Krista do našich vzťahov. Do všetkých. Nie vzťahov, z ktorých by sme my ako kresťania boli bez Krista. Buď ho zaprieme a dáme na neho handru a potom to tiež nie je dobré, alebo je skrátka tam. Nedá sa to oddeliť. Sme nové stvorenia, nie sme z tohto sveta. Sme Kristove deti. A preto, keď je to pravda, tak či chceme alebo nie, tak cez pravdu Božieho slova sa pozeráme na svoj život, sú tam veci, s ktorými treba prestať. Tak ako apoštol Pavel, áno, ste Kristovi, platí pre vás všetky tie 3 kapitoly Efežanom predtým, ale skrátka viem, že toto je tu u vás, s čím prestaňte. A tak 2 veci, ktoré by som chcel, 3, aby sme si zobrali z dnešnej kázne, že naše vzťahy majú byť trojuholník, ktorého ten vrchný bod je Kristus. Druhá vec je to, aby sme si uvedomovali, že máme najvyššieho šéfa nad sebou. Či už sme podriadení, alebo sme v autorite, Kristus je ten, čo má posledné slovo. Kristus je ten, ktorý povie, že takto to je správne. A tretia vec, rozmýšľajme nad našimi vzťahmi a rozmýšľajme nad vecami, s ktorými treba prestať. A je to dôležité nielen pre nás osobne, preto, aby sme my rástli v Kristu. Jak hovorí naša vízia, aby sme sa premieniali na Krista. Ale druhá vec je to, že to, ako my vstupujeme do našich vzťahov, tých každodenných, je dobrá alebo zlá reklama pre evanjelium. Apoštol Pavel v iných listoch hovorí, aby v Timoteovi, aby nebolo potupované Božie meno a naše učenie. V Titovi, aby v každom ohľade boli z každej stránky ozdobou učenia o našom Spasiteľovi Bohu.
treba si dávať pozor aj preto, že keď chceme hovoriť o tom, aký je Kristus úžasný, pre Ukrajincov, aký je Kristus dobrý, aký je nádherný, ako dokáže premeniť náš život, tak musí byť súčasťou našich vzťahov. Len vtedy to bude pre ľudí okolo nás naozaj tou príjemnou a dobrou vôňou. Aby naozaj naše vzťahy boli ozdobou učenia o našom Spasiteľovi Bohu. A tak prajem nám, aby sme vytrvali v tom zápase. Môžeme vidieť z celého listu Efeským, že nie je to vyhratá vec, nie je to niečo, čo raz spravíme a už to bude. Je to niečo, o čo sa máme usilovať každý deň. Ale to prvé, čo je dôležité, aby sme každé ráno zobrali Krista so sebou. Aby sme ho nenechávali kde na poličke v Biblii, ale aby naozaj sme na ňom mysleli počas našich každodenných vecí. A aby sme teda všetky tie naše veci, ktoré máme a nemáme robiť, aby sme tak nejak posudzovali na ňom. Sú také detské náramky. Čo by robil Ježiš na mojom mieste? Je to také úsmevné, ale tak to je. Potrebujeme naozaj hľadať Krista aj v tých najťažších veciach, aj v tých, kde veľmi trpíme neprávom. Potrebujeme upierať svoj zrak na Krista. Amen. Tak môžeme teraz postať k modlitbám a môžeme tak reagovať na to, čo Pán Boh ku nám hovorí. Ďakujeme, Pane Bože, za slovo, ktoré sme dnes počuli, lebo naozaj uvedomujeme, že dobre byť otrokom Tvojim, Pane Ježišu, lebo Ty oslobodzuješ nás od otroctva, do ktorého my niekedy sa hrneme a naozaj toto otroctvo Ty nám nedávaš a my sebe vyhľadávame zbytočné veci. Ale keď pod Tvojim vedením, tak naozaj sme slobodní. Ty nás urobí slobodnými od všetkého, čo nie je od Neho, Pane. A ďakujem Ti za to, že môžeme sa stať Tvojimi otrokmi. Amen. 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 Ďakujeme Ti za túto novú dimenziu, ktorú prinášaš do našich životov. Dimenziu večnosti, dimenziu Teba, dimenziu lásky, ktorá môže premieňať naše pozemské vzťahy, tak pomáhaj nám v tomto. Amen. Amen. Pane, ďakujeme za to, že Ty chceš a nás Tvoje slovo učí o tom, že nie je až tak dôležité, v akom spoločenskom zriadení žijeme, ale aby sme žili vo vzťahoch rovnoramenného trojuholníka, kde Ty si hlavou a my sme voči sebe rovnocenní, pretože každý z nás je naozaj ten rovnoramenný trojuholník a aby naše vzťahy boli rovnako blízko k Tebe, ale aj rovnako blízko navzájom. A tak Ti za to ďakujeme, že chceš, aby sme sa vrátili do takých vzťahov a opustili to, keď je niečo deformované aj v nás, vo mne. Ďakujem Ti za to. Amen. Amen. Náš drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti vrúcne za Tvoje slovo, ďakujeme za to, že nás napomínaš, ako máme žiť. Prosíme ťa vrúcne, aby sme boli Tvojimi otrokmi, aby sme neslúžili tomuto svetu a márnym veciam, ale by Ty si
Pane, viedol a posilňoval v našej viere. Ďakujeme Ti, Otče náš, drahý nebeský, za Pána Ježiša Krista, že môžeme byť v ňom novým stvorením, že Ty si nás očistil od každého hriechu a túžiš potom, aby náš život bol Tebou vedený a Tebou posilňovaný vo viere. Prosíme vrúcne, aby sme v tejto viere v Teba zotrvali Ti verní až do konca svojho života, aby sme ťa svojim životom nezarmucovali a dávali Ti to prvé miesto, ktoré Ti patrí. Požehnaj nás, prosíme, a buď s nami aj naďalej. Amen. Amen. Pane Ježišu, tak chcem Ti veľmi ďakovať za to Tvoje svedectvo lásky, ktoré si dal na kríži, Pane, za to, že v prvom rade Ti môžeme ďakovať za to, čo si pre nás urobil, že si nás zachránil. Tak vďaka Ti aj za toto slovo dnes, kedy môžeme premýšľať nad tým, že aká hlboká je naša láska k Tebe, Pane, a ako sa prejavuje navonok voči ľuďom okolo nás, Pane, v našich vzťahoch. Pane, tak vďaka Ti za to, že môžeme mať v Tvojej obeti takú tak jasne viditeľnú Tvoju lásku, ktorá môže nám ukazovať na to, kam máme smerovať, Pane, čo máme robiť. Pane Ježišu, prosím ťa o to, aby si tak mohol premieňať aj môj život, Pane, aby si mi dal takú milosť v tom takom poznávaní, Pane, Tvojej lásky, aby to, čo sme dostali, sme mohli, Pane, dávať aj navonok, aby sme ťa nezarmucovali, Pane, ale aby sme mohli byť takým svedectvom o Tvojej moci a o Tvojom pôsobení v každom jednom z nás. Pane, tak Ty buď oslavený. Amen. Amen. Drahý nebeský Otec, tak Ti chcem poďakovať za to, že si poslal svojho syna Ježiša Krista na túto zem. A ďakujem Ti za to, že na tejto zemi nehľadal svoje práva, ale splnil Tvoju vôľu. A ďakujem Ti za to, že zomrel aj za mňa. A odpusť, Pane, aj keď ťa poznám a poznám to, čo si urobil, poznám to, kým som bol kedysi, odpusť, že tak často vo svojich vzťahoch hľadám len svoje práva. Odpusť, keď ťa často odstrčím a myslím len na seba a mnohým ublížim. Tak, Pane, ďakujem Ti za to, že si nám dnes pripomenul to, že sme Tvoji. Že naša identita je v Tebe. Naša realita je duchovná. A tak prosím, aby si nám dal silu k tomu, aby sme v tejto realite, v tomto poznaní vstupovali do tých našich každodenných vzťahov. Aby sme naozaj boli ochotní vnímať to, že Ty si tam s nami. A že Ty nás učíš, čo v tých vzťahoch je podstatné. A že podstatné je to, aké sú naše povinnosti, nie práva. Pane, ďakujem Ti za to, že o naše práva sa staráš Ty a že si aj dnes nám pripomenul to, že nič z toho, čo trpíme, nebude zabudnuté. A všetko sa ukladá tam, kde sa ukladajú dobré poklady. Tak Ti ďakujeme za to, že aj dnes si nám pripomenul túto duchovnú realitu, ktorá je súčasťou našich každodenných životov, Pane. Tak prosím, aby sme vedeli takto žiť nasledujúce dni, aby to mohlo byť takou dobrou a príjemnou vôňou, Pane, pre ľudí okolo nás, ktorí nás budú vidieť v práci, v škole, vo všetkom, v čom budeme robiť, aby naozaj mohli vnímať to, že naša realita je iná a je dobrá. Tak buď s nami a ďakujem Ti za to, že Tvoje slovo nás vedie. Amen. Ďakujeme za výklad Božieho slova. Budeme teraz spievať pieseň číslo 138. 138.
budeme mať teraz ešte modlitebnú chvíľu. A môžete predniesť, teda aké máte potreby, alebo za čo by sme sa mali modliť. Ja by som chcel pripomenúť takú jednu potrebu, aby sme sa modlili za dievčatá, ktoré sú v dome na polceste. Možno mnohí viete, že odišla teraz posledne Zuzka aj s Alexom z domu na polceste, a keďže boli potom na ulici, tak Alexa aj odobrali. Vlastne Alex je v profesionálnej rodine, ale môžem mysleť aj na tie dievčatá, ktoré ešte predtým odišli na Radku a na iné. Mali sme toho týždňa také stretnutie s misionármi z Edom Hezer a vlastne sme hovorili, že aj o tom, že tieto dievčatá je taký duchovný boj, že diabol sa snaží ich zviesť z viery, z nasledovania Pána Ježiša Krista. A tiež sme vyznávali, že mnohokrát sme neboli dobrým príkladom aj pre tieto dievčatá. Takže chcem, aby sme sa za to modlili. A kto ešte máte nejakú potrebu, môžete povedať. Miro. Minulý týždeň mi Haňa Romančuk, čo je brat, ktorý slúži na východe, v Družkivke, čo je taká dedinka na východe. A bola nedeľa, ja som sa vrátil zo Zromka a som si pustil video a on práve v túto nedeľu pomáhal zatvárať Družkivke zbor. Balili stoličky, kotov, vlastne všetko, čo sa dalo ešte použiť. Tak ono ten front stále postupuje a na zbory, ktoré ešte doteraz sú tam, je veľký tlak, veľká otázka. A tak modlíme sa za tých pastorov, za tých bratov a sestry, ktorí sú v týchto zboroch, ktorí ešte slúžia, aby im Pán Boh dal takú múdrosť, ako ďalej, ako sa postaviť k tým otázkam, keď naozaj je nebezpečenstvo už tak blízko. Som si uvedomil, že my sme tu hlásali Božie slovo, mohli sme sa tešiť z Božej prítomnosti, ale tam sa zatvárala modliteľňa, lebo už to bolo ťažké. Tak myslíme na tých ľudí, čo sú tam, bratov a sestry, aby mali silu k tomu, čo majú robiť. Nie je to čokoľvek. Takže myslíme na Ukrajinu, na cirkev, ktorá je na Ukrajine, a múdrosť pre bratov. Tak môžeme sa postaviť, budeme sa modliť a potom ukončím. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že Ty si dal na pôvodu cez Ducha Svätého Edovi a Natáši urobiť dom na polceste. Zároveň to kresťanské zariadenie. Ďakujem Ti za to, Pane, že tam môžem byť a že aj iné dievčatá tam sú a mohli byť. Ale fakt je to na nás, že či my chceme ísť po tvojej ceste, či ťa príjmeme a či ťa budeme brať vážne. Tak prosím o to, aby si nás naplnil múdrosťou, rozumnosťou, pokorou. Aj napriek tomu, že máme veľa tu, že robíme zlé veci, ale
Ale iná vec, čo je dôležitá, je to, že uvedomovať si, že ty si ten, ktorý si za nás zomrel, že nám dávaš odpustenie za všetko a dávaš nám možnosť ísť po tvojej ceste a očakávať na teba, čo máš pre nás pripravené. Ja ťa prosím aj za tie dievčatá, ktoré tam už nie sú, alebo ešte sú, ale hľadajú ťa, aby si sa ich dotkol, aby si im pomohol, aby si nás naplňal tvojim Duchom Svätým, tvojou pravdou a tvojou láskou. Lebo len vďaka tebe sa dá vydržať, prejsť a žiť s tebou tam, kde sme a čo máš pripravené pre nás. Tak nie je to v tvojich rukách, ale Zuzá aj Vaťka, ale všetky ostatní dievčatá. A zároveň seba vkladám do tvojich rúk, lebo ťa potrebujem a chcem ťa. A prosím ťa, bratov a sestry, na toto zberu, aby naozaj nám zmysleli, aby sa za nás modlili, aby nás dávali do tvojich rúk, aby sme vedeli obstať ako Boží deti, tí, ktorí sme v teba uverili, ale aby tí, ktorí ešte v teba neveria, mohli uveriť. Ďakujeme za všetko, čo pre nás robíš, za žene si Natašu, žene si spolupracovníkov, tých, ktorí robia v tom ceste. Nech je vyššie tvoje meno aj to, čo nás čaká tento týždeň a ochraňuj si nás vo všetkom. Amen. Amen. Drahý nebeský Otče, chcem ti poďakovať, že aj v dome na polceste mohlo byť zvestované tvoje slovo. Ďakujem ti za to, že tie dievčatá, ktoré tam boli, mohli byť v našom spoločenstve, v našom strede a mohli okúsiť a mohli vidieť, kto si ty, Pane, čo im môžeš dať. A tak prosím, aby, aj keď už tu nie sú a z rôznych dôvodov, aby si tak z tých semienok, ktoré sme my tu zasiali, ktoré si ty zasial, prosím, aby si dával výraz tam, kde sú, Pane. Ty máš moc, Pane, zlomiť každé srdce, každý hriech a ty môžeš dať, ty vieš zachrániť aj tú najbiednejšiu rastlinku. Tak prosím, aby si taký bol aj týmto dievčatám, aby aj tam, kde sú, teraz mohli tak nejak cítiť, že ty si ten, ktorý si pripravený pre nich. A tiež, Pane, chcem prosiť za cirkev v Ukrajine, hlavne za tie zbory, ktoré, Pane, majú pred sebou teraz veľmi ťažké otázky. Ako ďalej, keď vojna je už tak blízko. Tak prosím, aby tak s pohľadom predtým na teba vedeli rozoznať to, čo majú oni urobiť. Aby vedeli rozoznať, aká je tá ich úloha a v pokoji ju plnili aj naďalej. Ďakujem ti za ich statočnosť, za ich odvahu, ktorá je aj nám vzorom a prosím, aby si ich veľmi tak jasne a zreteľne viedol svojím Svätým Duchom, aby vedeli, aké sú ich kroky na ďalšie. Amen. Amen. Ja chcem poprosiť, Pane, za Ukrajinu, za veriacich, aby naozaj Ty boli na pomoc. Ja verím tomu, že mi vyprchne ich viera, ak oni stavali na Tebe, Pane Ježišu, že tým, že za Tvoje sa cirkev, že ja verím tomu, že oni budú túžiť po Tebe a stretávať sa aj tak. Takže naplni ich svojim duchom a Ty daj im všetko na to, aby mohli ďalej pokračovať a slúžiť Tebe, Pane môj. Veľmi mi ľúto je, že my máme cirkvi, máme všetko, Ty dávaš možnosť každému prísť ku Tebe a napriek tomu človek vyberá toto otrstvo a ľúto mi je. Ale ďakujem Tebe za Alexa, že zobrala jeho rodina profesionálna a chcem, Pane, Tebe ďakovať za to, že Ty sa postaral o neho, že nenechal si jeho tak, ale verím tomu, že je to dobré. Ja myslím, že Ty všetko robíš, čo je dobré v Tvojich očiach. Ďakujem Tebe za to. Amen. Amen. Pane Ježišu, tak ja Ti chcem tiež ďakovať za tú službu, ktorá môže byť aj v domove na polceste a ďakujem Ti za Tvoje slovo, ktoré mohlo zaznieť aj tam. A Pane, tak prosím ťa o to, aby si tak mohol
ochraňovať, Pane, to svoje dielo, ktoré Ty máš aj tam. A prosím ťa aj o dievčatá, aby tak mohli byť chránené, Pane, pred tými rôznymi pokušaniami, ktorým sú tak vystavované a ešte oveľa citlivejšie ako niekto, kto si neprežil toľkými vecami. Pane Ježišu, prosím ťa o to, aby tak si mohol žehnať, Pane, v tom ich nasledovaní Teba, Pane, aby tá ich láska k Tebe, Pane, mohla rásť a Pane, aj tie dievčatá, ktoré sa tak zatvrdili voči Tebe, Pane, aby tak mohli stále vnímať to také Tvoje prehováranie do ich srdc, Pane, aby boli chránení od takých zlých rozhodnutí, ktoré nie sú dobré, Pane. Prosím ťa, aby Ty si k ním hovoril, Pane, v tom všetkom, v čom sa nachádzajú častokrát. A Pane, prosím ťa aj o tú službu na Ukrajine, Pane, tak veľmi sa prihovárame za tých pastorov, ktorí majú také obrovské tlaky, Pane, na to, ako sa zachovať, Pane. Prosím ťa, pre nich o takú múdrosť a o také Tvoje vedenie, Pane, aby vedeli, čo robiť, Pane, v tom všetkom, v čom sa nachádzajú, Pane. Ty im dávaj odvahy, Pane, a Ty im dávaj takú múdrosť a lásku voči jeden druhému, ale aj voči nepriateľom a hlavne voči Tebe, Pane Ježišu, tak pridávaj tej lásky, ktorú tak veľmi potrebujeme. Tak, Pane, prosím ťa o to, aby Ty si mohol pôsobiť aj pokoj aj na Ukrajine, Pane, aby aj tá vojna, ktorá tam je, Pane, aby sa skončila, Pane, aby všetci, ktorí majú moc, ktorí sú v tom zapojení, Pane, aby aj tie rôzne zlé úmysly srdc, Pane, a všetko zlé, čo je, tak aby, Pane, padlo pred Tebou a aby tak všetci mohli prísť k tomu pokániu, Pane, pred Teba a vyznávať, Pane, svoje hriechy a dávať svoje životy Tebe, Pane Ježišu. Amen. Amen. Pane, ďakujeme, že tie okolnosti, v ktorých žijeme, sa často zhoršujú. To, ako žijú bratia na Ukrajine, si my aj nevieme predstaviť, ale prosíme, buď milostivý, aby tí, ktorí sú spravodliví, žili vierou. Posilňuj ich vieru, posilňuj ich nádej a posilňuj lásku v ich srdciach tým, ktorí slúžia. Pomôže nám, Pane, byť tými, ktorí žijú vierou, nádejou a láskou. Nie tým, že chceme vytvoriť elitnú skupinu, ale chceme byť tí, ktorí slúžia ako omilostení hriešnici, ktorí vedeli a vedia o
o svojich pádoch, o svojich prehrách, o svojich závislostiach. Ale Ty si svojou milosťou nás vyslobodil. A tak prosíme, aby tí dievčatá z domu na polceste, tam, kde sú, veríme, že tí, ktorí patrili Tebe, nevypadnú z svojich rúk. Z svojich rúk ich nikto nevyrve. A prosíme, aby ich viera rástla, aby tam, kde sú, boli Tvoji svedkovia. Amen. Amen. Ďakujem náš Pane za dom na polceste, že môže slúžiť dievčatám. Ďakujem, že ho máme a že tam môžu dievčatá nachádzať aj Teba. Prosím aj za tie, ktoré už tam nie sú, ktoré sa stretli s Tvojou láskou, aby to semeno mohlo vzrásť, mohlo priniesť užitok. Prosíme ťa za Alexa, buď s ním tam, kde je. Aby aj on mohol byť tvojim dieťaťom. A prosíme za tvoju cirkev na Ukrajine, ktorá je veľmi skúšaná, hlavne tam na východe, kde je blízko front. Daj im múdrosť, veď ich Ty sám. Ukazuj im, ako môžu aj v tej situácii slúžiť. Prosíme ťa, aby si nám dával múdrosť na každý deň, aj do toho budúceho týždňa, ako správne sa rozhodovať, ako správne chodiť. Zmocni Natášu, Pane, Pálka, Ľudku, Bohdana, k tej neľahkej službe dávaj im múdrosť. Ved nás svojim svätým duchom. Amen. Môžeme ostať stáť a budeme spievať poslednú pieseň. Môžete si sadnúť. Ja ešte prečítam z Kološanom 3. kapitoly. Ak ste teda boli vzkriesení s Kristom, hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí na pravici Božej. Myslíte na to, čo je hore, a nie na to, čo je na zemi. Tak, s Bohom.